Riaditeľ úradu Žilinského samosprávneho kraja Pavol Holeštiak na tlačovej konferencii prezentoval výsledky spolupráce medzi Žilinskou župou a automobilkou Kia Motor Slovakia. Spoločnosť pomáha napríklad pri financovaní výstavby cyklotrasy Bajkia, pri odstraňovaní následkov poničivej povodni vo Vrátnej a financovala výmenu okien na gymnáziu Varšavská, ktoré je v pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja. Keď to zhrnieme, za tieto zhruba 3 roky môžeme konštatovať, že skutočne priniesla veľké ovocie. Ja to vidím tak v takých troch rovinách. Prvá je, vznikla s takým irečitým názvom cyklotrasa Bajkia, ktorá má postupne spojiť hrad Budatina a hrad Strečno, ktoré sú vo vlastníctve práve kraja a kde vlastne sa nám darí zatiaľ v prvých etapách prepojiť aspoň určité časti smerom od Budatina k Strečnu popri vodnom diele Žilina práve cez túto cyklotrasu Bajkia. Za 3 roky to bolo 190 000 eur od spoločnosti Kia, ktoré sme spolu s vlastnými prostriedkami, to bolo vyše 300 000 eur, ktoré sme vlastne preinvestovali a chceme v tom pokračovať. Možno taká zaujímavosť, že snažíme sa tu pomôcť aj z našej strany v rámci realizácie výstavby Bajkie riešiť cez naše vlastné kapacity správu Žilinského samosprávneho kraja, pretože nás to vidia lacnejšie a môžeme operatívne využiť aj naše stroje, ako je finisher, fréza a valec. Skutočne tieto financie boli kľúčové pri tom, aby sme naozaj pre Žilinu s okolím takto zatraktívnili prostredie na relax a oddych pre našich obyvateľov. Druhá taká aktuálna rovina bola po ničivých povodniach vo Vratnej doline. Nám Kia cez svoj grantový systém podporila sumu 10 000 eur vlastne odstraňovanie týchto ničivých následkov a vidíme, že už teraz v novembri máme, respektíve v decembri kompletne spriaznenú túto tiesňavu, ktorá vedie do Vratnej doliny a sme pripravení na zimnú turistickú sezónu, čo sme veľmi radi, pretože každý, ktorý ste videli, čo sa tam stalo, udialo, tak naozaj bolo to na zaplakanie a aj vďaka Kii sa nám podarilo odstrániť tieto následky. Tretia rovina je v oblasti odborného školstva, kde konkrétne 7 škôl pocítilo veľmi priaznivo pomoc spoločnosti Kia, kde je to predovšetkým, či už sú to motivačné štipendia, odborná prax, exkurzie, ale aj pre našich partnerské regióny, nielen zo Slovenska, ale aj z Polska a z Česka, kde Kia vychádza v ústretí. Naposledy v novembri sme otvorili na gymnáziu vo Varšavskej, tu na, teda na Varšavskej ulici, gymnázia v Žiline. Kia prispela 20 000 eur na výmenu okien a v neposlednom rade je to samozrejme nielen súčiastky, ale celé automobily, ktoré Kia našim odborným školám, kde sa prevažne učí teda strojársky priemysel a vychovávajú sa žiaci pre prax, podporila. A naozaj máme veľmi dobré odozvy jednak od skvalitnenia výučby odbornej praxe, ale aj prepojenie teórie a tejto odbornej praxe. V spoločnosti sa tohto roku darilo, čo sa týka výrobných výsledkov a samozrejme, že tieto naše hospodárske úspechy sa potom prenášajú aj do objemu finančnej podpory, ktorú sme potom schopní prerozdeliť v rámci Žilinského kraja. Tohto roku sme podporili projekty v objeme viac ako 1 milión eur a keďže našej spoločnosti sa darilo v roku 2014 a predpokladáme, že objem zaplatenej dane, z ktorých sú potom financované aj projekty realizované prostredníctvom nadácie Pontis a aj priamo cez našu nadáciu Kia, ktorú práve v tomto období rozbiehame, by mali vzrásť z 1 milióna eur na približne 1,8 milióna eur. Takže veríme, že sa nám aj v priebehu budúceho roku podarí podporiť mnoho zmysluplných projektov práve aj v spolupráci so Žilinským samosprávnym krajom.